Pozdravujem priatelia. V aktuálnych dopytových databázach našej realitnej kancelárie pribudlo za poslednú dobu pár nových mien. Jedná sa všetko o klientov, ktorí súrne alebo menej súrne zháňajú prenájom bytu. Či už garzónky, jednotky, 1,5-ky, dvojky alebo trojizbáku. Humenom. Preto v prípade, ak o takejto nehnuteľnosti viete, alebo ju dokonca máte k dispozícii, kontaktujte ma. Čo za to? Nuž, bezplatne vám nájdem nového spoľahlivého nájomcu, vypracujeme vám perfektné nájomné zmluvy a v prípade požiadavky a následnej dohody vám zabezpečíme prípadný ďalší servis súvisiaci s prenájmom vašej nehnuteľnosti. Spoľahnite sa na mňa, počítajte s nami.